Vitajte pri dnešnom videu. Dnes vám ukážem 5 najväčších zločineckých organizácií vo svete. Urobte si pohodlie a ideme na to. 5. miesto, kartel Sinaloa. Sinaloa je najväčší drogový kartel v Mexiku a jeden z niekoľkých gangov, ktoré páchajú násilie na mexickej populácii. Funguje ako sprostredkovateľ medzi juhoamerickými výrobcami drog a neutíchajúcim dopytom po nich na americkom trhu. Odhaduje sa, že má na ňom až 60% podiel. Ročné príjmy kartelu predstavujú 3 miliardy dolárov. Napriek tomu, že jeho šéfa Joaquina Shortyho Guzmána sa už podarilo zadržať, kartelu sa podarilo vyhnúť vraždeniu a nákladným bitkám, aké pri boji o dedičstvo možno pozorovať pri iných zločineckých organizáciách, keď je vodca vyradený z hry. Kartel Sinaloa je známy aj pod menami Federácia alebo Krvavá aliancia. Je veľmi aktívny najmä v mexických oblastiach, ktoré produkujú opium a marihuanu. Do USA však vyváža aj veľké množstvá kokainu a heroínu. Vznikol v 60. rokoch minulého storočia a jeho prvým narkobarónom bol Pedro Avilés Pérez. Bol priekopníkom v pašovaní drog v lietadlách do USA. V posledných rokoch prenikli na verejnosť informácie o tom, že kartelu pomáhala mexická federálna polícia aj armáda, ktoré sa zameriavali najmä na likvidáciu iných drogových kartelov v krajine. 4. miesto Ndrangheta. Z pohľadu príjmov je druhou najväčšou mafiou v Taliansku kalábrijská zločinecká skupina Ndrangheta. Podieľa sa na podobných nezákonných aktivitách ako Camorra. Jej ročné príjmy dosahujú 4,5 miliardy dolárov. Do medzinárodného povedomia sa dostala najmä vďaka väzbám na juhoamerických dílerov kokainu. Ovláda veľký podiel na transatlantickom trhu s drogami, ktorý zásobuje Európu. Má tiež silné postavenie v USA, aj keď sa predpokladá, že jej korene siahajú do 18. storočia. Prvá faktická zmienka pochádza z roku 1861 a na Ndrangetu odkazuje ako na tajnú sektu. Jej kriminálna činnosť od počiatkov spočívala najmä vo vraždách a únosoch. Podľa posledných odhadov má v súčasnosti približne 7 000 členov. Tí sú súčasťou vyše 100 klanov, ktoré majú rozdelené sféry vplyvu v rámci celej Kalábrie. Členmi Ndranghety sa spravidla stávajú iba rodinní príslušníci jednotlivých klanov. Práve Ndrangheta bola terčom ostrej kritiky z úst pápeža Františka. Kto sa neklania Bohu, začne sa klaňať zlu, ako tí, čo žijú zločinom a násilím. 3. miesto Camorra. História talianskej mafie so sídlom v Neapole siaha až do 19. storočia, keď ju pôvodne založili ako väzenský gang. V posledných rokoch však bola významne oslabená najmä vďaka úspechom talianskej justície a medzinárodnej spolupráci orgánov činných v trestnom konaní. Aj napriek tomu ide o najsilnejšiu taliansku zločineckú organizáciu, ktorá má významné zastúpenie aj v Spojených štátoch. Jej ročné príjmy dosahujú približne 4,9 miliardy dolárov a pochádzajú najmä zo sexuálneho vykorisťovania, obchodovania so strelnými zbraňami a s drogami. Významnými zdrojmi príjmov sú aj falšovanie, hazardné hry, úžerníctvo či vydieranie. Jej činnosť je veľmi podobná aktivitám ďalšej známej talianskej mafie Cosa Nostra. Odhaduje sa, že aj v súčasnosti má tisícky aktívnych členov. Tí sú príslušníkmi desiatok klanov, z ktorých sú niektoré navzájom znepriateľené. Jednotlivé štvrte Neapola sú tak napríklad rozdelené na určité sféry vplyvu. Medzi najznámejších príslušníkov tejto skupiny patria Marco Di Lauro či Pasquale Scotti. 2. miesto Solncevská bratva. Najväčší a najvplyvnejší zločinecký syndikát v rámci ruskej mafie nesie meno Solncevská bratva, čo možno voľne preložiť aj ako Solncevské bratstvo alebo Solncevský gang. Má významné postavenie aj z medzinárodného hľadiska. Podľa odborníka na medzinárodný organizovaný zločin a profesora kriminológie na Oxfordskej univerzite Frederica Varesea je z pohľadu štruktúry pravým opakom jakúzy, pretože Solncevská bratva je vysoko decentralizovaná. Je zložená z 10 samostatných kvázi autonómnych brigád, ktoré pôsobia viac menej nezávisle na sebe.
Verese tvrdí, že o prostriedkoch skupiny rozhoduje 12-členná rada, ktorej členovia sa pravidelne stretávajú v odlišných kútoch sveta, pričom maskujú stretnutia pod rozličné slávnostné príležitosti. Odhaduje sa, že zločineckú skupinu tvorí viac ako 9000 členov, ktorí sa živia predovšetkým nelegálnym obchodovaním s drogami a ľuďmi. Podľa magazínu Fortune predstavujú ročné príjmy Soncevskej bratvy približne 8,5 miliardy dolárov. Najsilnejšiu ruskú mafiu založil koncom 80. rokov minulého storočia bývalý čašník Sergej Michajlov v moskovskej časti Soncevo. Do gangu prijal miestnych nezamestnaných a agresívnych mladíkov, ktorých využíval ako pešiakov. V 90. rokoch minulého storočia bola prevaha Soncevskej bratvy silno napádaná vplyvnou čečenskou mafiou a ďalšími gangmi. Preto bolo toto obdobie poznačené mafiánskymi vraždami a častým vybavovaním si účtov. Jej členovia už vtedy pôsobili aj na Slovensku a v Česku. Svoje aktivity však rozvíjali aj v Spojených štátoch či v Izraeli, kde museli čeliť viacerým obvineniam z prania špinavých peňazí. O ruskej mafii je tiež známe, že je intenzívne zapojená do obchodu s heroínom, ktorý pochádza z Afganistanu. Odhaduje sa, že Rusko spotrebúva asi 12% svetovej produkcie tejto drogy. Prvé miesto – Yamaguchi Gumi. Najväčšou známou organizovanou zločineckou skupinou na svete je Yamaguchi Gumi. Ide o jednu z 5 japonských organizácií, ktoré predstavujú japonskú formu mafie zvanú Yakuza. Yamaguchi Gumi založili v roku 1915 a v súčasnosti zahŕňa viac ako 800 klanov, ktoré za rok dokážu zabezpečiť skupine príjmy v hodnote 80 miliárd dolárov. Má viac ako 55 000 členov. Podľa bývalého šéfa štátnej polície v Japonsku Hiromiku Suganuma tvoria väčšinu ich príjmov peniaze z ilegálneho obchodovania s drogami a ľuďmi. Medzi ďalšie hlavné zdroje patria príjmy z hazardu, vydierania a špekulácií. Na rozdiel od ostatných východoázijských gangov, ako sú napríklad čínske triády, ktoré spájajú dohromady najmä rodinné vzťahy, väzby v rámci Yakuzy sú vytvárané na základe komplikovanej hierarchie. Hneď po vstupe do organizácie musia členovia podriadiť poslušnosť, vyplývajúcu z príslušnosti k iným skupinám v prospech Yakuzy. Tá preto patrí medzi najviac centralizované formy zločineckých zoskupení na svete. Poznávacím znamením členstva v Yakuze býva tetovanie s tradičnými japonskými motívmi na celom tele alebo na chrbte. Menej častým, ale zďaleka nie neobvyklým poznávacím znamením je odrezaný článok prsta, spravidla malíčka. Tento rituál má symbolizovať lojalitu a oddanosť. Ďakujeme za sledovanie videa, ak sa vám video páčilo, budeme radi, ak nás podporíte odberom alebo lajkom. Vidíme sa pri ďalšom videu, dovidenia.